Nachádzate sa vlastne v autentickej stavbe Kisáckého kostola. Keď pozeráme minulosť, uvedomíme si, že v podstate tí Slováci si zachovali aj reč a obstali na Dolnej zemi práve vďaka cirkvi, ktorá ich zvolávala, držala pohromade, učila v podstate aj tú slovenčinu s ohľadom, že je bohoslužobný život Slovákov slovenčina. Prečo to tak vlastne je? Sú tu práve evanjelici. Zo slovenskej menšiny sa tí evanjelici najlepšie zachovali tu na Dolnej zemi a práve preto, lebo si mohli cez tú cirkev zachovať svoju materinskú reč. Ja neviem povedať teraz presne percentá, ale tak, kde som čítal nejaké údaje, že vlastne na Dolnú zem prichádzali hodne katolíkov, Slovákov, ktorí však časom asimilovali. A teda skrze svojho náboženstva, teda vierovýznania, asimilovali, povedzme, ku iným národom, teda prevažne Maďarom. A v dnešnej dobe sú mnohé osady, kde sa to vidí podľa priezvisk ľudí, ktorí tam žijú, teda, že to kedysi, teda ich predkovia boli Slováci, ale v dnešnej dobe sa deklarujú za, povedzme, Maďarov. Teda povedal by som tak, že to je hlavná príčina, prečo dnes vo Vojvodine sú Slováci prevažne evanjelici.